taký je už náš technický vek. Zaspievame si dnes, drahá, pekne na playback. A potom šup do postielky, pustíme si pásku a hneď rýchlo vyskúšame playbackovú lásku. Taký je už náš technický vek. Aké je len pohodlné ľúbiť na playback. Možno pritom prebrať všetko, čo sa stalo v týždni. Nezaspíme unavený, ale celkom svižný. Taký je už náš technický vek. Život plynie bez problémov, vedie na playback. Každé ráno do roboty, to je naše hobby. Ako múdro, ako presne na playback sa robí. Taký je už náš technický vek. A večer si zaspievame opäť na playback. Charakter. Charakter aj mnohým chýba. To už dávno neplatí. Skafandre sa prevracajú ťažšie ako kabáty. Pokrok. Dnes je život celkom iný. Pokrok všade preniká. Prvý človek vznikol z hliny. Robot je už z hliníka. Diaľkové ovládanie. Ja mám v svojej práci, milý pane, všetko na diaľkové ovládanie. Iba doma. Keď sa riadne zrúbem, neovládam sa a ženu s deťmi zrúbem. Návšteva z vesmíru. Manželku mi zviedli, potom všetko zjedli. Nebúrim sa, pokojný som, verte mi. Konečne mám mimozemské problémy. Čas. Rýchlosť skráti vzdialenosti a zrýchli aj nás. Slovom, budeme mať viacej času nemať čas. Kde sú tie časy, krásne časy, keď život dal sa vychutnať a nestáli nám dubkom vlasy, že musíme sa kam si hnať. Kde sú tie časy, keď sme paľa mlátili 3 dni v Hodruši, praskali kosti, krv sa liala a sladko bolo na duši. Dnes vezmeš pištoľ laserovú a nepostrehneš ani lúč, kým dostane sa vášeň k slovu, je celý paľo navždy fuč. Rozplynie sa a krčma plače. Oj, kde ste, staré žaby kláče?
Manželstvo s robotom. Keby som si vzala robota, bola by s ním ľahká robota. Neležal by v jarku napitý, ale iba málo nabitý. Manželstvo s robotkou. Keby som si zobral robotku, dožil by som sa s ňou dôchodku. Len čo by sa rozčúlila, zrúkol by som: moja milá, skráť tie reči, pekne skráť. Inak spôsobím ti skrat. Príhoda z obchodu. Povedali včera naši, že vraj dostať v Mikuláši za 300 lúče beta. Predáva ich teta Beta. Letím za ňou a hneď žasnem. Pre istotu svetlo zhasnem, nemýlim sa. Zázrak sveta. Tete Bete nohy svietia. Svietia ako celkom nové, krivé trúbky neónové. Nezjedla si niečo, teta? Kdeže, vraví teta Beta. Nebola si na rentgene? Teta hľadí prekvapene. Nezrazila si sa s ufom. Ani s jedným, ani s húfom. Tak prečo ti nohy svietia? Neviem. Plače teta Beta? A v tom do mňa udrie hrom. Veď tie lúče, Beta lúče, drží teta pod pultom. Televízny vek. Stávalo sa u nás často a nieraz, že parobok v krčme spil sa pod obraz. Slovko zase k slovku a my už len nemí pod tú obrazovku. Planéta RX-2. Haló, tam Javor? Volám Javor, tu je Sokol. Práve sme dokončili krátku prehliadku. Najprv však o tom, čo sa deje vôkol. Kozmonaut Kolenvo ma kopol do zadku. Vraj som si splietol gombík stoj a štart. No bože, bol to iba taký žart. A vôbec, Kolenvo sa dáko čudne správa. Nech si dá pozor, keď ma ešte na zlosti. Týmto sa končí moja prvá správa. Inak sú na RX 2 živé bytosti. Videotelefonický rozhovor. Čo si, drahý, taký vážny? Nevidím ťa, nože zažni. Rada by som. Vypli prúd. Také niečo? Dobrá buď. Kedy prídeš? V piatok večer. Ako sa ten čas len vlečie. Kde si? V spáni. A s kým? Sama. Nezabudni, že si dáma. Veď sa pozri. Vypli prúd. Á, pravda, že dobrý buď. Poenta je samozrejme známa. Svetlá, pozhášala dáma sama. Vydala sa Anča švárna, nebola to svadba márna, ako hože si to vzdala, preca susedovie páľa. Nie je Anča, nie je hlúpa, veď Paľo je skvelá kúpa. Chcete vedieť, čím je Paľo? Nuž kozmonaut ani je sraľo. Doniesol jej prsten z Alfy, aký nemal ani pálfy. No a potom zase z Betty, nármuk, čo práve letí. A čo Anči nesie z Delty, kivo kávy, nie však melty. A z planéty Bonafide parochňudá vždy sa zíde. A z planéty Elipso, hej, kombinézu na Kalypso. A z planéty Perspektíva jednu veľkú debnú píva. A z planéty Neto Bruto, hop, Veruano a Hisuto. A z planéty Nota Bene, pozor, to je prekvapenie, kým však Paľo lieta hore, vzdychá Anča v hustej hore, kým on lieta vo vesmíre, vzdychá Anča. Dobré mi je, dobre Jožo, ako v nebi, tak ma ľúba nikdy nebi. A neboj sa môjho Páľa, že som zatiaľ s tebou spala, veď skôr ako by sa
hnal. Z vesmíru sa ozve signál. Ty, on to bude platiť. Pamätáme sa na ten deň všetci, ako by to bolo včera. V to sviatočné ráno konečne pristáli na vopred dohodnutom mieste na parkovisku taxíkov pred hotelom Štrkovec. Tisíce ľudí lemovalo okolie hotela. Všetci boli čisto oblečení, umytí a učesaní. Tých zopár nezodpovedných opilcov, ktorí sem tam lemovali okolie, nám nemohlo skaliť čistú radosť z príletu mimozemšťanov. Kozmická loď s tichým sykotom pristala presne o 24:00. Dav zašumel vzrušením, keď z útrob kozmickej lode vystúpila neustále svetielkujúca postava. Rečníkovi, inak predsedovi Akadémie pre stretnutie s mimozemšťanmi, docentovi doktorovi Drahoslavovi Mliečnemu, sa pri privítacom prejave triasol dojatím hlas. Milí naši zatiaľ ešte neznámi priatelia, tu pred týmto skromným stánkom pohostinstva a kultúry stojíme pohnutí a dojatí. Že sa konečne uskutočnilo to, na čo sme všetci tak dlho čakali. Veď čo môže byť krajšie ako stretnutie dvoch civilizácií s rôznym kozmickým zriadením, stretnutie plné mieru a porozumenia a vzájomného spoznávania. Vieme, prečo ste si vybrali práve nás. Vieme. A sme na to hrdí. Naša pohostinnosť a dobrota nášho ľudu je známa široko, ďaleko po celom svete. A odteraz bude známa aj v iných galaxiách. Nedá mi nezavolať vo vašej rodnej reči tieto slová. Cukafra, uždafra, muafra, fra, dofra, pincifra, fra, diabol. Po našom, cíte sa tu ako doma. Mnohým našim spoluobčanom vypadla z oka utajovaná slza. Dve svetielkujúce postavy podišli k mikrofónu, kde stál predtým docent Mliečny, vypustili zo svojich očných žiaroviek množstvo svetielok, ktoré sa rozleteli po širokom okolí a na veľké prekvapenie našou rodnou rečou prehovorili k nám. Naše milé priateľu Slováka, prišlo sme pomedzi vás. Naša rodná planeta je XTCF 194 CX00 Hofra, čo na vaša rodná jazyka znamená Fenuša. Iste sa pýtala, na čo mi tu sem pomedzi vás prišla. Prišla sme, aby sme sa učili od vás, milá Slováka. Mám ráda aj vaša krásna hudba, ktoré u vás poznám z vaša rádio. Mne páčilo najviac Bíla kvet, darovala tebe bíla kvet. Som rada, že som medzi vama, milá Slováka. Všetci sme mu rozumeli. Dokonca aj docent Mliečny, ktorý sa ho pri odchode do hotela, kde sa išiel ubytovať, žartom opýtal. Priateľ môj vzácny, rozumeli sme vám, len také malé upozornenie. My si nehovoríme Slováka, ale Slováci. Ale vedná pozvanka bola napísaná Studia Akademika Slováka. Odpustila nám tento omyla. Nuž v takejto družnej debate na poli vážne, na poli veselo prišiel náš priateľ až do recepcie hotela Štrkovec, kde sa mal o chvíľu ubytovať. S docentom Mliečným pristúpil k recepčnému pultu. Dobrú noc. Máme tu, prosím, rezervované jedno apartmán pre nášho priateľa z Venuše. Ne náhodu z Marsu? A keby boli hned aj z Jupitera. Nemám ani flek, došiel zájazd. Vážená pani, ide o udalosť celosvetového významu. Mesiac sa o tom hovorí a píše v novinách. A čo je ma do toho? U mna nikto nič neobjednal. Nech ide inde. Vážená pani, je tu televízia, novinári z celého sveta. Je tu mimozemšťan. Postarajte sa, prosím, o dôstojnú reprezentáciu nášho národa. Tak vy si nedáte povedať. Keď vravím, že není nič voľné, tak není. O nech mi tu nebliká s týma žárovkami, ale miete slovenský. Ale Rosa, vaša ľubosť reča... Jak to se mnou vypráviaš, ty rároho opila? Zapri kapajznu, lebo ty tú žárovku vykrútim z nosa. Čo furt blikáš? Dočkaj. Však to je normálne tá žárovka, ktorú ja potrebujem. No však takúto veľkosť hánam už ani nevím odkedy. Nech sa páčila. Tu moja dárčeka suveníra pre Slováka, táto žárovica. No ďakujem, zíde sa mi.